tu. Za mnou, jakou má dělí. Ještě brainroty to má. Tak pojď. Jaj. Najde to robí. On klame. On robí. Jakub, ja som to počul, že si povedal klamem. Lebo nemáme 50 000 odoberateľov. Ja vám ukážem môj brainrot godov. A nekám, to je reálny styl brainrot. A ja? Počkajte. Not now. Tung sa. Hej, chlapci! Supra MG4 alebo BMW M3 alebo BMW M7 nová. Hovorte! Tung sahur. Ta sahur. Sampolino, cocobello, capibari, Kokosero. Scimpanzini, bananini, totubin, salto, frutini, Tak nám neukážem, lebo nedá. Počkajte. Čau. Ja som 99 noci, ja už som vyhnul. Takže pomôžte mi sa dostať naspäť do hry. Tým, že napíšete do komentárov srdiečka a dáte 50 odberov na toto video. OK? Takže to bol môj kamoš. Teraz dávajte tie odbery, jasné? OK? OK, díky.